na velikosti záleží. Toto ste si vy nevedeli zapamätať? Chlapci ma rozrušili trošku. Pomýliť sa môžem len raz. To znamená, že nejde tu o život. Ide. Máte smolu? Mám. Je to muž, ktorý sa pohybuje v slovenskom showbiznise? Absolutne. Opýta sa, či nie je náhodou z východu. Koho máš na mysli? Niekoho z východu. No, kto tam je už len? Ja a potom už Viktor. Inkognito. V pondelok o 21.40 na Jojke.